Brána do sveta Human Designu je podcast prinášajúci informácie teoretické aj praktické, komplexné aj do reálného života uchopiteľné. Centrem naší pozornosti je cesta k prožívání naší přirozené jedinečnosti. Bránou vás provází projektorka Veronika a manifestujúca generátorka Jana. Vítajte. Vítejte. Milí posluchači, my sa po menšej pauze opäť hlásime. Veríme, že máte fajn, príjemné, odpočinkové, naplňujúce leto. Každý také, aké potrebuje. Ešte predtým, než sa pustíme do ďalšej témy, ktorú sme si dnes pre vás pripravili, tak by sme vás chceli poinformovať, alebo tiež pozvať, alebo vám priniesť podnet na to, že v bráne do sveta Human Designu chystáme dve veci. Jedna už je staršia a už o nej viete, a to je študijný kruh, takže len chceme využiť tento priestor na to, že ešte máte približne mesiac na to, aby ste sa do študijného kruhu mohli prihlásiť. Možno len tak veľmi stručne, aby aj v tomto dieli to zaznelo, o čom to celé je, tak náš študijný kruh bude mať niekoľko levelov. Teraz 16. septembra začíname prvý level, ktorý sa bude venovať hlavne typom. Tomu sa budeme venovať úplne najviac, ale na to, aby sme sa tým typom mohli venovať, tak si povieme určite niečo aj o centrách a potom jemne aj o autoritách a samozrejme to všetko zasadíme do praxe. A ten náš kruh je špecifický v tom, že chceme zdieľať aj tú našu skúsenosť s tým, takže to nebude len také ploché predávanie informácií, ale aj my tam budeme prinášať to svoje. A zároveň chceme, aby to bolo také obojstranné, to znamená, že aj vy s vašou esenciou, s vašimi dotazmi, s vašou pripravenosťou, zvedavosťou prinesiete to svoje. A tým, že chceme vytvoriť takú malú skupinku, maximálne 8 účastníčok alebo účastníkov plus my, tak to vytvorí naozaj priestor na to, aby sme mohli uchopiť aj tú vašu jedinečnosť a ten váš jedinečný vzdelávací proces, keďže Human Design nás učí to, že každý sme jedinečný a každý aj tie informácie vstrebávame inak. Jani, máš ty k tomu ešte niečo v rámci tej organizácie? Ten první level je první setkání hlubší s tím tématem v té komplexnosti, v té návaznosti. Už z té minulé zkušenosti víme, že se občas z toho povrchu dostaneme kousek hlouběji a pak se zase vrátíme. Je to na základě toho aktuálního, co se v nás děje a jak to vy jako účastníci potřebujete. Je to proto, aby vy jste mohli si to zasazovat do nějakého svého pohledu na svět a toho, jak vy chápete Human Design, protože věříme, že přicházíte do studijního kruhu už ve chvíli, kdy máte nějakou svoji zkušenost, ať už s výkladem, ať už s nějakým mini studiem nebo vlastním zkoumáním tohoto systému. Takže to všechno se tak hezky schází do toho jednoho místa. To jedno místo je každé pondělí od 7 hodin na Zoomu. Samozřejmě pokud nebudete moc, nevadí to, budeme mít záznamy a ty vám budou k dispozici. A mimo záznamov budete mať určite prístup aj do knižnice, kde budú ďalšie materiály, z ktorých budete môcť čerpať a tiež vás čaká krásna študijná kniha, ktorú od nás obdržíte vo fyzickej forme. Takže každý, koho to volá, koho to láka, nájdete všetky informácie, rovnako ako prihlasovanie na našom webe www.branadosvetahd.com. Mimo to, že sa bavíme o študijnom kruhu a to bude taký náš projekt, tak prišla tá inšpirácia alebo skôr možno tá potreba vytvoriť aj ďalšie miesto, ktoré naozaj bude pre všetkých Human Design nadšencov. Brána tak od septembra prichádza so svojou členskou sekciou, takže koho to láka a volá, môže sa stať členom brány. Táto členská sekcia bude fungovať na princípe mesačného členstva. Každý mesiac tam budú pribúdať či už nejaké workshopy, webináre, čo sa týka informácií teoretických zo sveta Human Designu, takže nájdete tam len taký maličký teaser možno na začiatok v septembri. Už tam budú informácie o všetkých energetických typoch, nájdete tam informácie o profiloch. Do budúcna tam potom plánujeme dávať určite informácie o bránach, rôzne možno aj nápady, inšpirácie na nejakú prácu so sebou, na nejaké cvičenie, ako ešte inak sa to dá rôzne uchopiť, aby ten Human Design človek vedel aj aplikovať, nielen ho študovať. Bude to miesto, kde budete môcť klásť svoje dotazy, takže naozaj taký ten bezpečný, dôverný, uzavretý priestor pre toho, koho to naozaj zaujíma a chce nielen čerpať tie informácie, ale aj zdieľať ten svoj experiment.
Určite máme kopec nápadov, tak uvidíme, čo z toho sa nám tam podarí nejakým spôsobom postupne implementovať, ale každopádne sa budeme tešiť, pretože máme s našimi štvorkami v profile možno taký zámer vytvárať takú podporujúcu komunitu, kde budeme všetci príjmaní, rozpoznávaní, videní pre to, kým sme. My budeme, ja ako jednotka s mojimi pevnými základmi a Janička zase dvojka so svojím prirodzeným talentom šíriť do tej našej siete pre tých ľudí, ktorých to zaujíma a ktorým tá naša energia a tá naša forma vyhovuje, lebo chápeme, že každý to má úplne inak a každému vyhovuje niečo iné. Takže pre tú našu sieť chceme vytvoriť tento priestor, kde budete môcť vlastne čerpať všetky informácie, ktoré budete potrebovať a čo vás bude zaujímať. Určite budeme o tom informovať, či už na našom Instagrame alebo na našom webe, takže toto všetko vás tam čaká a ja sama za seba hovorím, že ja už sa na to nesmierne teším. Vlastne tá tvorba už je v procese a uvidíme, ako sa to ešte vykryštalizuje. Verím, že to bude potom vlastne na tej vzájomnej komunikácii a že budeme schopné aj reflektovať nejaké vaše potreby alebo implementovať nejaké vaše možno nápady a inšpiráciu na to, akým témam, oblastiam sa povenovať. Máš ty, Jani, ešte niečo možno k členskej sekcii? Já se moc těším, až se tam potkáme společně, protože to opravdu bude prostor, který je vytvořený tak, aby mohl vám poskytnout maximum toho bezpečí a toho otevřeného prostoru k tomu načerpat tu komplexnost, ale zároveň rozmanitost a rozměrnost toho všeho, co už známe, čím jsme prošli, a zároveň, abychom vám doopravdy mohli odpovědět, přinést to, co potřebujete teď a tady. Je to prostor, který nemusí být pro vás interaktivní, anebo může být velmi interaktivní. To bude na vás, my tam budeme pro vás k dispozici. Součástí toho členství také bude jednou měsíčně setkání na Zoomu, pokud budete chtít, takový sdílecí večer, tak jak jsme se snažili na začátku roku to nabídnout do toho širokého společenství, tak to úplně nezafungovalo, do toho spíš jako kolektivu. Takže teďka v naší síti věříme, že se to postupně ty sdílecí večery rozjedou, až to bude právě ten prostor, kde může padnout cokoliv, ať už to, že se mi něco nedaří, nebo naopak se mi něco velmi podařilo, něco jsem svým experimentem objevila, nebo mám velmi hlubokou otázku a potřebuju s ní poradit. Takže cokoliv z tohohle je vítáno a my se na vás moc těšíme. Keď sme to takto načrtli, zhrnuli, tak verím, že už sa môžeme pustiť do dnešnej témy a to je sebapoznanie, ako nám v tom human design ako nástroj možno môže pomôcť, ako nás to môže podporiť. A zároveň by sme sa radi rozprávali aj o procese zbavovania sa podmienenosti. V angličtine je to ten deconditioning. Ťažko sa nám hľadá nejaký ekvivalent, takže je to zbavovanie sa podmienenosti. Ešte než sa možno začneme baviť o tom, ako to máme my, ako to prežívame už v tom nejakom čase, keď sa human designu venujeme a keď je súčasťou našich životov, tak by sme si možno mohli povedať, čo sú to vôbec tie podmienenosti a ako vznikajú. Nech k tomu máme nejaký ten rámec a aj tú nejakú komplexnosť. Už x-krát sme o tom hovorili, ale tak nech táto informácia zaznie. V human design je duálny systém, to znamená, že to všetko, čo v sebe máme a čo žiarime do sveta, alebo aj to, čo nemáme a čo zo sveta príjmame v rámci tých receptorov, tak si môžeme žiť v takých dvoch polohách. Tá prvá poloha je, keď poznáme a nasledujeme svoju stratégiu a autoritu a keď žijeme v súlade so sebou, keď počujeme svoj vnútorný hlas pravdy, si to žijeme v pravom ja, to znamená, že nás to vlastne veľmi podporuje, vyživuje, posiluje. A na druhej strane, potom keď nerešpektujeme tieto nejaké naše vnútorné procesy, naše vnútorné zákonitosti, tak vždycky si môžeme žiť aj druhú stranu tej mince. A to znamená, že buď tie podmienenosti, alebo to, že konáme, jednáme v nepravom ja. My sme tomu nepravému ja venovali veľmi veľa času a priestoru v tých skorších dieloch, takže určite si to tam môžete nalistovať v našej databáze podcastov. Ale dnes to tu prinášame preto, aby sme sa porozprávali o tom, ako vyzeral aj náš proces zbavovania sa tých podmieností. Dovolím si povedať, že u mňa to určite ešte nie je sfinalizované, lebo samozrejme, že je to proces a trúfnem si povedať, že možno aj na celý život, že neverím sama sebe, že za niekoľko rokov si poviem, že teraz už mám hotovo a už je to skvelé, že vlastne príjmam to tak, že stále sa nejak posúvam, učím, mením a že je to toho súčasťou. Aj v rámci toho sebapoznania mám ten prežitok toho, že ako sa mi aj ten môj pohľad a tá aplikácia human designu v tom čase menila a na čo som prichádzala. Takže to je možno to, o čom sa tu dnes porozprávame. Jani, máš ty ešte niečo buď k podmienenostiam, alebo vôbec ako vnímaš to zbavovanie sa podmienenosti? Mně sem přichází určitě dvě informace. Jedno je to, že podmíněnosti můžou být kdekoliv v té mapě. Není to jenom v té otevřenosti, ale je to i v té definici.
prostě to k tomu životu patří a my jsme byli nějakým způsobem vychovávaný, nějak nás vedli naši rodiče, potom na nás působili další autority a v té homogenizované společnosti prostě se to nějakým způsobem jako dělá, nějak se to musí, něco se smí, něco se nesmí a to se do nás otisklo. Tím, že už je nám 30 plus, tak máme teďka tu možnost a máme k ruce Human Design se na to podívat a říct si, jestli tady ten zvyk nebo taková jako energetická stopa ve mně, jestli mi patří nebo nepatří a jestli mi slouží k tomu, abych zažívala já jako generátorka uspokojení, anebo naopak frustrace. Ta druhá informace je to, že bavování se podmíněností je proces, který trvá, který je v čase odložený a rozložený. A je to tak v pořádku. Tím, že i pracuji s klienty na energetickém růstu, tak naše těla nejsou připravená na to, aby se to stalo všechno v jeden moment. Abychom v jeden moment se chovali nějak, žili nějak, prožívali něco a v druhý moment to bylo diametrálně jinak. To nejde fyzicky ani zvládnout. A tedy i ten proces toho zbavování se podmíněností trvá. V Human Designu je informace, že trvá 7 let, jako trvá 7 let obnova všech buněk v těle. A tedy na začátku člověk může mít pocit, nebo já jsem tak měla pocit, že jsem získala nějaké informace, ale pak se to zastavilo, pak už tam nebyl tolik ten prostor toho, že bych cítila nějaké to zbavování se podmíněností, ale pak přišel zlomový bod, kdy to je zhruba v půlce, kdy vlastně začne převládat to množství těch nových buněk, které už nejsou s tou danou podmíněností spojené a tím pádem najednou se tam pocitově objeví mnohem větší skok to, že je tam to uvolnění, že tam je těch podmíněností méně. A samozřejmě ten můj proces 7letý stále trvá, takže není kam spěchat, nedokážeme tomu poručit, aby se to stalo rychleji. Co ale můžeme díky Human Designu se zaměřit na ty správná místa. To mi přijde v celé praxi, ať už svojí nebo klientské, velmi důležité, že nás to dokáže díky mapě krásně vést. Jani, a ja som rada, že si spomenula to slovo homogenizovaná spoločnosť, lebo ja som na to dostala nedávno aj dotaz, že o tom hovoríme, ale že nie úplne každý vie, čo to znamená. Tak by som to možno len rada priniesla na ten povrch. Ako optikou Human Designu vnímame homogenizovanú spoločnosť, tak Human Design je cesta toho osvieteného sebectva alebo toho naozaj navracania sa k sebe, žitia si tej svojej autenticity. Ja viem, že to možno znie na povrchu tak veľmi abstraktne, čo to vlastne je. Tá hlavná myšlienka je, že naozaj každý sme jedinečný, každý potrebujeme niečo iné a fungujeme inak. Aj keď my tým, ako si prechádzame životom, tak máme pocit, že všetci ten svet vidia rovnako a všetci si myslia to, čo my a všetci sa zaoberajú tým, čím sa zaoberáme my, tak naozaj to tak nie je. Homogenizovaná spoločnosť vzniká v momente, keď nedávame do popredia alebo si nevšímame to, čo potrebujeme my, ako to máme my, ako sa v tom cítime my, čo v ten daný moment vnímame, ale necháme sa napasovať, to už je jedno z akého kúta, sa necháme napasovať do nejakej polohy, ktorá nám ale nepatrí. Len častokrát my si to nevšimneme. To znamená, že dám možno veľmi taký za vlasy pritiahnutý príklad, ale všetci si farbia vlasy na ružovo teraz v mojom okolí, tak ja sa ani nezamyslím nad tým, či mi to pristane, ako sa v tom cítim, ako vôbec treba sa to hodí k môjmu typu pleti, farby očí, ale idem si prefarbiť vlasy, lebo by som nezapadala do toho kolektívu. A to je to, kde tá homogenizovanosť potom vzniká. A tiež častokrát vzniká aj v tom, že vlastne namiesto tej autenticity, jedinečnosti každého z nás sa formuje to také vlastne, že len zapadnúť a nevytrčať a nebyť iný, lebo som divný a podivný, keď to robím inak, ako to robí tá väčšina. Ešte by som rada povedala, poznám to z vlastnej praxe, že niekedy aj tá snaha nezapadnúť vlastne môže byť prejavom tej homogenizácie v zmysle, ak to nevychádza z toho môjho stredu a z toho môjho pravého ja, ale možno by tie rúžové vlasy som aj chcela a aj by mi pristali, aj by som sa v nich dobre cítila, ale neurobím to len z princípu preto, lebo to robí v úvodzovkách tá väčšina, tak aj v ten daný moment sa toto môže javiť ako proces homogenizácie alebo proces skôr toho, že nejednám v súlade so. Tiež ja mám v sebe bránu bojovníka 38 4-krát a častokrát, možno keď dám z tej praxe svojej ten príklad, že som to až spätne zistila, že ja som tak išla do tej opozície a do toho boja, len aby som to urobila opačne, než sa to odo mňa žiadalo, alebo než som vnímala, že sa po mne chce, že som robila veci, ktoré ale vôbec vlastne neboli v súlade so mnou. A že som to zistila až spätne, že venovala som sa niečomu, čomu som sa nemala venovať, len preto, že niekto mi povedal, že by som sa tomu venovať mala, tak to justne urobím. Takže sama na sebe mám vyskúšané to, že aj taká prílišná snaha urobiť ten opak, ako možno chce niekto po mne, tak nemusí byť vždy v súlade so mnou. A práve preto, aj ako sme už spomínali, tu máme Human Design, ktorý nás v tomto môže
krásne viesť a môže vlastne byť tým nástrojom, ako sa môžeme vrátiť k sebe, ako naozaj môžeme zistiť, že či chcem tie rúžové vlasy alebo nechcem tie rúžové vlasy, ale že sa môžem vlastne slobodne za seba rozhodnúť v súlade so svojou stratégiou a autoritou a nie, že to prichádza zvonku, nejaká inštrukcia alebo tlak z toho vonkajšieho prostredia. A tá homogenizovanosť ešte môže vznikať aj v tom, keď sme veľmi na povrchu a tá prvá vec, kde už to sa môže tvoriť, je to, keď nerešpektujeme vôbec svoju stratégiu. To, aký som energetický typ. To znamená, jasne aj Ra o tom hovoril, že malých generátorov alebo väčšinu spoločnosti vychovávame k tomu, aby fungovali ako manifestori, išli si za tým svojím a iniciovali. Manifestori zase sú veľmi učení, aby vlastne boli podrobení a tá ich sloboda úplne už v tom útlom detstve je veľmi utláčaná, pretože oni sú veľmi autentickí, slobodní, majú veľký dopad a vplyv a toho sa častokrát aj rodičia zľaknú, čomu veľmi rozumiem, ale deje sa to tam. Projektori tiež ako deti nie sú vedení k tomu, alebo ani rodičia nevedia o tom, že majú byť pozývaní a zase sú učení v tom, aby už v tom veľmi povrchu v tej stratégii fungovali inak. Takže tam sa to môže lámať v rôznych vrstvách a v rôznych smeroch. Ale zase možno tak fajn spomenúť, že vždy sa s tým dá niečo urobiť. Za mňa možno aj taká tá správa aj na dnes, že nikdy nie je neskoro s tým začať. Že aj keď to je proces, chce to čas, čím skôr začneme, tým lepšie. Vlastne, že neodkladať to, že už tých 7 rokov mojich môže začať dneska a že ja som niekedy si tak ako keby sama pre seba hovorím, že bolo to pre mňa ťažké, hoci nejaké rozhodnutia v živote alebo kroky, ale že som rada, že som to urobila. Že by som nechcela teraz stáť na tom prahu a zase sa rozhodovať, že zase tam musím ísť od tej nuly, ale že som rada, že aha, už 3 roky sú za mnou, už 5 rokov je za mnou a už som to urobila pred 7 rokmi. Takže možno ešte k tej homogenizácii a k tomu procesu, ako sa k nej dostaneme a ako z toho von. Já vnímám, že ta homogenizovanost často i vzniká z té jednoduchosti, že prostě všichni to tak dělají, tak to tak budu dělat taky. To pak cesta trochu do pekla, protože potom jezdíme na stejný dovolený, děláme stejné věci, máme stejné vybavení doma, protože to takhle má můj blízcí nebo ta referenční skupina, ale třeba to vůbec nevyhovuje mně. Pokud vás volá poznat sami sebe, tak jako dovolit si vystoupit tady z toho stejného, tak vás v tom moc rádi podpoříme. Možno ešte mám k tomu otázku, Jani, že čo vnímaš, ešte než sa pustíme do toho nášho procesu, že zvykne byť aj buď z tvojej vlastnej skúsenosti alebo z pozorovania takou možno prekážkou, aby sa človek tých podmieneností zbavoval alebo aby vlastne vystúpil z toho väčšinového, z toho, čo mu nepatrí. Že kde vznikajú možno tie chyby pri rozhodovaní sa alebo vôbec v žití nejak. Bych tady ráda přinesla do tohohle podcastu to, že někdy naši nejbližší sice to s námi myslí nejlépe, často nám nejméně rozumí, protože na nás koukají skrze svoje brýle, skrze svoje zkušenosti, skrze svoje přání a touhy. To nás může nejvíc brzdit. To je nějaké moje pozorování, že to nejbližší okolí není podporující v tom vstoupnout si do toho svého a projevit to své, i když třeba na začátku to bude trvat a bude to takové krkolomné a tak podobně. Ti nejbližší na nás jako kdyby tlačí tou svojí informací, že pro nás chtějí to nejlepší, ale vlastně je tam ta energetická blokáda toho, že když ale my se projevíme v té naší jedinečnosti, tak tam přijde to nepřijetí nebo to neposlouchání a tak dále a tak dále. Za mě jedna časť, ktorá môže byť veľmi složitá. Určite. Tiež som si tým prešla, takže mám aj osobnú skúsenosť. Mne ešte k tomu prichádza, že jednak to je vlastne to, čo prichádza zvonku, čo nás vlastne veľmi môže ovplyvňovať cez tie naše receptory, cez otvorené centrá, cez vlastne nejaký elektromagnet alebo cez tie spiace potenciály, cez to všetko, čo tam čaká na to, aby prišiel ten druhý koniec, aby sa to tam definovalo, aby sa to tam vyfarbilo, aby sa to tam zafixovalo. Takže to je určite ten jeden aspekt. Potom sme to určite aj my sami a ten náš vnútorný proces, ako si v tom môžeme brániť. Takéto klasické, ale tiež nech to tu zaznie, že to môže byť to jednanie z hlavy a iniciovanie, plánovanie, kedy naša hlava sa snaží riadiť náš život, ale zase hlava skvelý sluha, ale zlý pán. Takže to všetko, čo naša hlava dokáže a to, čo dnes tu máme, tak určite za to vďačíme za všetky tie vynálezy, všetky tie procesy, to, kde sme sa dostali, možno aj ako ľudstvo. Ale na druhej strane v momente, keď jej zveríme tú právomoc toho, že bude za nás rozhodovať, tak nás to paradoxne môže vzdialovať od toho, čo my naozaj vnútri v sebe chceme a potrebujeme. Kam nás ten život vedie, lebo vtedy si prestávame všímať ten život a to, čo k nám prichádza. Viac sa pozeráme alebo riešime paradoxne tou hlavou možno aj to zvonku, ten tlak, ktorý prichádza zvonku, lebo väčšina ľudí na svete má otvorenú hlavu, takže tá inšpirácia, ten tlak zvonku tam je veľmi intenzívny. Potom je to presne to, že sa ani nezamyslím nad tým, alebo nenavnímam si to, že ako to mám ja, čo moja autorita, ale no majú to všetci, tak chcem aj ja to robiť takto, alebo mať to takto. Alebo potom takéto, že
sa cítim bezpečne v tom, keď si to naplánujem. A to sa mi tiež stáva aj s klientami, že sa tak zafokusujú na tú nejakú predstavu toho, ako by to malo vyzerať, že si potom vlastne nevšimnú to, čo im život niekedy až hádže pod tie nohy, ale sú tak fokusované na to, že presne takto to bude vyzerať a takto to chcem, im unikne proste buď to pozvanie, alebo ten podnet, alebo ten vlastný zážeh trysky, len preto, že tá hlava ich nasmerovala niekam inám. Častokrát, a ja sama o tom hovorím, že moja hlava vlastne by nedokázala vymyslieť to, kde dnes som a ako sa mi žije, keby som sa vlastne limitovala len tým, nad čím ona premýšľala a kde ma ona videla pred tými niekoľkými rokmi. Takže niekedy naozaj pustiť tú hlavu nie je jednoduché, ale častokrát naozaj vnímam, že to je to také, čo tých klientov alebo aj ľudí, ktorých mám okolo vo finále pripravuje o tie všetky možnosti. Lebo niekedy tá hlava naozaj si to nevie predstaviť, čo nám vie život pripraviť pre nás. Keď hovorím o tom tele a o nás, tak vnímam aj ten ďalší level a tiež si mám skúsenosť, že potom už keď sa snažíme opustiť tú hlavu a vieme, že vieme sa spoľahnúť na to telo a že aj tam je ukrytá tá nejaká múdrosť, tak tam sa stáva ešte ďalší taký paradox a tiež to je o tom čase, o tom navnímavať si samých seba. Sa riadíme telom, ale riadíme sa to v úvodzovkách nesprávnou časťou alebo tým nesprávnym centrom, keď to teraz zoberiem optikou human designu. To znamená, že mne sa môže diať, že ja mám slezinovú autoritu, to znamená, že mám otvorený sakrál, mám otvorený solar plexus, to znamená, že to sú veľmi jednak silné motory a veľmi hlučné centra a receptory, ktoré vlastne vnímajú ten hluk z toho vonkajšieho sveta. A môže sa mi stať, že nepočujem tú slezinu, ale zväziem sa na nejakej emócii, častokrát nejakého nadšenia, vzrušenia, niekam idem, alebo na základe toho sakrálu, že ma to zavedie nejaký podnet k niečomu a ja mám pocit, že mi narastla životná sila a riadím sa tým, ale zrazu zistím, že to vôbec nie je pre mňa. Čiže mám pocit, že sa riadím tým telom a že to musí byť to správne, ale vo finále ja tu nie som od toho, aby som počúvala emócie v zmysle sa nimi riadila. Ja akože jasne potrebujem ich zavnímať, nejak ich nechať prejsť sebou a prijať ich ako informáciu. Nie je to moja autorita. Takže toto tiež zažívam aj v tej praxi, že keď už niektorí klienti sa im podarí viac sa pozerať do toho tela, tak niekedy počúvajú tú opačnú stranu, než by mali. A to je taká tá klasika, že slezinoví spontánni ľudia sa rozhodujú dlho a nechajú sa vláčiť tými všetkými emóciami. A potom naopak emoční ľudia, ktorí čakajú na to jasno, tak jednajú najviac spontánne z nejakého bodu na vlne, z nejakého aktuálneho pocitu. Práve potom častokrát môže prinášať ten paradox toho, že no ale riadím sa telom, ako to, že mi to nefunguje. No pretože neviem úplne, že čo je ten môj hlas pravdy a práve aj v tomto nám human design môže pomôcť nejaké veci uchopiť si, pomenovať a zvedomiť vlastne, že čo má byť predmetom nášho experimentu. Brána do sveta human designu je nielen podcast, ale celá platforma prinášajúca priestor pre zdieľanie skúseností a vzdelávanie. Podrobné informace a novinky na vás čekají na našem webu brana-do-sveta-humandesignu.com. Zároveň tam nájdete možnosť, ako podporiť našu tvorbu, a to formou pozvania na virtuálnu kávu. Děkujeme. Human design nám hezky popisuje a ukazuje, že každé to centrum má svoje téma, se kterým pracuje, které se tam nějakým způsobem objevuje, točí, zpracovává. Ale všechny ty centra potom směřují do toho místa té autority. Je to už velmi taková až jemná práce sama se sebou a vnímáním toho, co ve mně se děje. Zase každé to centrum potom je v těle spojené s nějakými systémy, s nějakými orgány a s něčím konkrétním. Proto i ta práce s tím tělem je důležitá. Spoustu těch věcí my nedokážeme vymyslet hlavou, my to ani nechceme vymyslet tou hlavou, my chceme to vnímat v tom těle, všimnout si toho a potom s tím pracovat skrze tu naši autoritu. Je to úplně jiný proces, než který ta většinová společnost, nebo to, co i já jsem znala, protože všechno jsem se snažila vymyslet, ale já jako generátor potřebuji reagovat tělem, sakrálem, potřebuji cítit, že mě to zvedá ze židle, protože tam mám i propojenost s kořenem, že je tam ta energie zvednout se a jít konat, ale to nevymyslím hlavou, to doopravdy potřebuji cítit v tom těle. Vnímám, že všechny ty kroky, které vedly k human designu, takže před nimi byla určitá míra sebelásky a toho přijetí, že teď to mám takhle a tak to je a to je informace. A já si dávám tu pozornost a péči a snažím se si najít cestu sama k sobě právě, abych mohla se posunout dále a cítit se ve svém těle přirozeně.
Keď tu spomíname human design ako nástroj, ktorý nás to vie podporiť, vie nám to pomôcť, vie nám presne ukázať tú mapu, na ktoré miesta si možno máme posvietiť, že môžu byť pre nás výzvou, o ktoré miesta v nás sa môžeme oprieť, že si to tam vieme pekne aj pomenovať a zvedomiť. Mne k tomu ešte napadá, že občas sa stretávam aj s tým, že práve human design namiesto toho, aby pomáhal a aby bol tým nástrojom, o ktorý sa môžeme oprieť, že je to tým našim vodítkom, ale stále sme tu my, sami sebe autoritou, tak sa stretávam aj s tým, že na začiatku si ľudia z human designu spravia autoritu. Namiesto toho, čo ja pokladám teda za hlavnú myšlienku alebo aj pridanú hodnotu human designu, že máte tu informácie, ale choďte do praxe, lebo nikto iný ako vy sami nemôže lepšie vedieť, čo je naozaj pre vás, tak sa zľaknú toho, lebo naozaj žijeme možno v spoločnosti, kde chyby sa zvykli trestať, kde to nebolo príjmané, keď sme robili chyby. Chceme to robiť tak správne, že už len si čakám na pozvanie a paralizovaná sedím doma na gauči a naozaj čakám, že kedy to pozvanie mi príde a mám úplne strach urobiť akýkoľvek krok, pretože by to nebolo v súlade so mnou a s human designom a bolo by to zle. Tu možno aj také len malé povzbudenie, alebo je to taká moja možno nevyžiadaná projektorská rada. Každý už si to buď zoberte, alebo zabudnite, že to tu bolo. Na tých začiatkoch je určite lepšie skúšať si to na malých veciach, ale skúšať si to. Nenechať sa odradiť tým, že teraz len, aby som už len čakala na pozvanie, no tak čo najhoršie sa stane, no tak budem cítiť zahorklo, niečo nevyjde, možno nejaký vzťah, kontakt sa preruší, neviem si predstaviť ešte, čo horšie by sa teda mohlo stať, ale v momente, keď sa snažíme to v úvodzovkách robiť len správne, ale až do takej miery, že si nedovolíme ten experiment a nedovolíme si prežiť aj tú druhú stranu tej mince, aj prežiť v mojom prípade tú zahorklosť, tú zatrpknutosť, to, že nie som videná, tak to môže byť kontraproduktívne. Že vtedy mám pocit, že naozaj z human designu sa stane nejaká dogma a nejaká autorita a že si to dáme na ten piedestál a máme pocit, že human design nám buď vyrieši ten daný problém, alebo že môžeme opäť na ňo hodiť tú zodpovednosť za svoj život, na nejaký nástroj abstraktný. Kým je tak trochu smutno, alebo je to také pre mňa, no naozaj akože až smutné to vidieť, že namiesto toho, aby nám human design pomáhal a práve podporil nás v tom objavovaní seba a navracaní sa k sebe, tak môže sa stať z neho nástroj takej paralýzy a toho, že potrebujem to robiť len správne a nerobím to v súlade, tak si prestávam vôbec všímať to, čo sa okolo mňa deje, lebo zase sa fokusujem buď na to pozvanie, alebo keď už príde ten podnet, keď si nevšímam to telo a ten život, tak ten podnet častokrát nepríde, alebo si ho nevšimnem. Možno ešte ďalšia taká vec, čo mne sa spája s procesom zbavovania sa podmienenosti a vôbec aj tým seba poznaním. Neodovzdávajme tú zodpovednosť a tú autoritu, ktorú máme v sebe niekomu alebo aj niečomu inému. Ja som veľký fanúšik toho, že ak potrebujeme pomôcť, tak je skvelé si nájsť nejakého sprievodcu, a či už je to človek alebo nástroj, ktorý s nami rezonuje. Ale nerobme to, čo celý život sme doteraz robili, že odovzdáme tú autoritu niekomu, či už je to nejaká inštitúcia, naši rodičia, ktorí vždy vedia lepšie. Ja rozumiem, že ani to nie je jednoduché a je to aj proces, aby sa to neminulo tomu účinku potom, lebo vo finále už je to jedno, či je to human design alebo čokoľvek, ale keď opäť urobíme to isté, že odovzdáme tú našu jedinečnú autoritu nejakému nástroju, sme opäť v tom kolečku niekde na začiatku. A síce máme pocit, že možno sme sa posunuli, ale ten vzorec sa tam opakuje, lebo nechceme prevziať zodpovednosť za svoj život. To je krásný příklad takový komplexní podmíněnosti. Když koukáme na mapu, tak bychom chtěli říct, že podmíněnost je tady v centru hlavy nebo v centru adžny, ale ono to často je takový propojený mix toho. Třeba krásně se to ukazuje na hodné holce nebo hodném klukovi, což je soustava otevřených center od G centra přes ego po solar, buď všechny tři nebo nějaká kombinace. Tam to, že chci posloužit druhým nebo udělat to, co druhý chce, abych se vyhla k nějakým konfliktům, abych byla ta přijímaná hodná holka, kterou mají všichni rádi. Nedá se říct, že to je jedna věc nebo jedno místo, kam se budeme koukat, ale je to taková jako soustava. Nedej bože, když je k tomu ještě otevřená hlava a džna, tak to pak úplně propojuje. Jak jsme říkali na začátku, ty podmíněnosti nejsou opravdu jenom v těch otevřených centrech nebo branách. Mohou se objevovat právě i v těch definovaných, což Veru hezky popsala u té sleziny, že vlastně ani neslyší, protože si uvědomuje věci skrze otevřené centra. Máš nějaký, Veru, svůj příklad podmíněnosti, na který si hrdá, že máš pocit, že už není? Hneď prvá vec mi napadla, pre mňa taký ten zlom alebo prelom, čo si veľmi vnímam, a je to taká možno maličkosť, ale zároveň veľká vec, lebo som ju veľmi často robila a bola zdrojom veľkej zahorklosti, ale to vlastne som až vďaka human designu si tak nejak uchopila a pomenovala.
tak naozaj sú tie nevyžiadané rady. Ja obzvlášť môj profil mám, respektíve moju mapu mám tak koncipovanú, že mám dráhu 5818, takže vlastne tej nápravy a súdu a nenásytnosti, že ja vidím, čo kde nefunguje. Veľmi som prinášala tie svoje vhľady tu v úvodzovkách konštruktívnu kritiku aj bez toho pozvania. Na to som veľmi hrdá, že aspoň ja subjektívne mám pocit, že sa mi to darí už tak brzdiť, že niekedy naozaj už aj v tej hlave mi to tam ide, že čo by som mohla povedať, ale že to nepoviem. Že síce si to len pomyslím, ale naozaj čakám na to pozvanie. Presne, že to nie je o tom, že to sú tie veľké pozvania, že ma niekto pozve do nejakej práce alebo niečo vlastne ohromné, lebo my tiež často čakáme, že to bude nejaká veľká vec a že toto sa stane. Ale pre mňa sú to práve tie maličkosti, že či som vôbec pozvaná do zdieľania svojho vhľadu ohľadom niečoho, čo nefunguje. Sice viem, že to je jeden z mojich darov a talentov a že o to sa môžem oprieť, ale v momente, keď ten druhý človek to nechce počuť, tak ono sa to absolútne míňa účinku a mám pocit, že je tam tenká hranica medzi tým darom a tým prekliatím v úvodzovkách v rámci toho, že je to potom zdrojom jednak pre mňa tej zahorklosti, zatrpknutosti a že toho človeka to len raní. Že ešte táto dráha je v tom taká špecifická, alebo tá je kvalita. Keď niekoho kritizujeme alebo chceme vylepšovať niečo, čo ten druhý nechce vidieť alebo ešte nie je pripravený, že to urobí viac škody, než prinesie úžitku. Takže toto je za mňa taká malá, pre mňa malá, veľká vec, že sa mi darí tie vhľady nejakým spôsobom už tak korigovať a uvedomovať si to a naozaj si počkať na to pozvanie. A ty, Jani, máš niečo také, čo vnímaš, že sa udialo? Na čo si hrdá, že už sa to nedieje? Nemyslím si, že se to úplně neděje, ale mám z toho velkou radost a to je to, že já jsem byla dřív zvyklá reagovat úplně na všechno. Na všechny otázky, na všechny rozhovory, na všechny témata, které přicházejí, na všechny úkoly. Jo, to zvládneme, to uděláme. I úkoly, které nebyly přímo třeba pro mě, ale byly jako do toho týmu, kde jsem pracovala. Tak jsem měla tu tendenci jako kdyby už ho být a všechno vědět a do všeho zasáhnout a přinést tu energii a tu proměnu. Za ta léta s human designem si všímám, že opravdu to, na co můj sakrál chce reagovat, moje autorita, je zlomek věcí. Zlomeček, fakt jako malinký. A je to hrozně osvobozující, obzvlášť při nějakých rozhovorech, třeba ve větší skupině, kdy přijdou témata, který tam já nemám co dodat. Prostě není. Není reakce a tím pádem není energie k tomu vůbec sdílet. Byl to velký zdroj frustrace, protože ta energie v tu chvíli vytýkala různýma směrama a nepřicházela zpátky, protože samozřejmě je to reagování na všechno. Neznamená, že jsem byla 1000krát uspokojená, ale naopak tam to uspokojení bylo třeba jenom v pár procentech, protože zbytek těch reakcí bylo z hlavy, nebyla tam ta moje energie vůbec jako k dispozici. Je to pro mě důležité si to uvědomovat, že jsem nějaký typ, že mám nějak nastavené tělo a že je v pořádku říct ne a to je součástí toho. No. Sakrál odpovídá ano, anebo ne. A nic mezi tím a zároveň to teď a tady. Někdy ta stejná otázka může mít úplně tu opačnou odpověď, protože budou jiné okolnosti. Keď sa bavíme o tom zbavovaní sa podmienenosti, že je to aj proces a v čase rozložený a je tu tých prvých 7 rokov, keď sa zbavujeme toho prvého levelu, ale ja vnímam, že ono to potom pokračuje ďalej, zase ďalšie vrstvy sa odkrývajú. Tak Jani, tej svojej perspektívy vnímaš to ako naozaj taký pozvolný postupný proces, alebo vnímaš, že aj tam niekedy nastal fakt, že si to vnímala, že nejaký zlom a niečo sa zmenilo? Máš to takto nejak pre seba pomenované, uchopené? Já u sebe určitě a vnímám to v tom zlomu toho uvolnění se, že tam došlo k tomu puštění, že už nejde dál držet starý zvyky a ty podmíněnosti jako takový. Bylo to podle mě až jako fakt po těch 3 letech, rozhodně to nebylo dřív. Zároveň já furt cítím, že tam jako je pořád s čím pracovat. U klientů mě vždycky hrozně baví to, když získají nějaký balík informací a energie ode mě, tak pak s tím jdou pracovat a že tam se děje ten postupný krok, ale že se v tu chvíli stane to otočení té pozornosti tím správným směrem. To mě vždycky hrozně potěší a zároveň je vždycky podporuju v tom, že je to ten první krok a že pak je tam ta potřeba té vytrvalosti a nějaký soustavný práce, že to trvá. Ještě mně sem přichází ta informace, že u nás generátorů je tam pořád jako kdyby snaha někam jít na ten nový level, pořád někam růst. Samozřejmě to tam u sebe vnímám rozhodně, že tam je, ale ono se to stane, ten postup na ten nový level jenom jednou za čas, jo? Že to nejde očekávat, že to bude každý měsíc nebo každý půl rok,
Je to vždycky nějaká soustava činností, vnitřní práce. Se stane, že to najednou klik a člověk cítí, že je zase na tom dalším levelu. Jak u tebe, Veru, jako u projektorky, protože to zase u toho typu vnímám trochu jinak. Ja to celkom aj vnímam, možno viac ešte cez to, ako som vôbec uchopila human design a pracovala s tými informáciami a neskôr aj s ľuďmi, aj cez to, že ja mám všetky premené doprava, takže aký to bol vlastne pre mňa proces. Určite u seba tiež vnímam, že v tej polovici toho nastal taký pre mňa zlom, ale skôr takého toho môjho vnútorného, toho prežitku, ako vnímam tú autoritu a ako sa vzťahujem aj k tým ostatným ľuďom cez tie receptory a podobne. A veľmi ťažko sa mi to dá uchopiť do slov. Vnímam to presne tak, že niečo pozvoľné sa tam jednak dialo a jednak potom tam prišiel taký ten zlom a niečo bolo inak. Takže to tam vnímam určite. A potom presne aj prišla tá informácia, že v tej polovici to môže byť naozaj také hmatateľnejšie, že je to už tak citeľné, že sa tam naozaj niečo tak posunulo a zmenilo. A čo sa týka tej možno samotnej práce a uchopenia human designu, tak vlastne tým, že som bola tabula rasa na to úplnom začiatku, tak to bolo také, že ako projektorku ma ten systém neuveriteľne fascinoval, takže som presne sa ponorila do toho, že ešte ako extrémistku s 15 bránou v slnku, že som naozaj príjmala všetky tie informácie zo všetkých zdrojov, že mala som obrovskú potrebu si nasať obrovské množstvo informácií. Ale potom prišiel taký zlom, že som vnímala, že to telo ma už ďalej nepustilo, že už si povedalo, že dosť. A viem, že to trvalo možno rok, fakt takéto extrémne intenzívne nastavenie tých informácií, ale bolo to, aj teraz späť vnímam, naozaj viac menej len na tej teoretickej úrovni, že ja som ako by potrebovala si uchopiť ten systém. Potom prišla taká stopka, že zase som mala pocit, že už som tak prehltená, že už nedokážem prijať ani jednu informáciu ohľadom human designu. Vnímam, že vtedy sa práve vytvoril taký ten priestor na to, že a teraz naozaj idem to testovať, že čo vlastne a ako, ale že ani sa to neudialo u mňa cezo mňa samú, naozaj tou projektorskou optikou, o tom viem hovoriť, ale že oveľa viac sa to u mňa dialo cez to pozorovanie tých druhých ľudí. Že tie všetky informácie, ktoré zase ja mám ešte profil 4.1, takže s tou jednotkou ja naozaj ako ten skúmajúci detektív som si potrebovala vytvoriť ten pevný základ, teoreticky, aby potom u mňa prišlo to, že som začala to vnímať na tých druhých ľuďoch a že sa to dialo tak neúplne vedome, že som si všimla, že tento sa takto chová a tento sa takto zachoval. Tým, že som vlastne už mala databázu nejakých map, hlavne tých najbližších ľudí okolo seba. Takže som zistila, že som sa ako extrémne začala učiť cez tých ľudí a to vlastne mám doteraz takto, že potrebujem si urobiť vždycky informačný základ, ktorý pre mňa naozaj funguje, že ja sa úplne rada do toho ponorím sama, že mám pocit, aj ja veľmi rada si radšej čítam, než počúvam, že naozaj mám takéto, že ja som tam fokusovaná v tom procese a že skôr nejaká tá prednáška alebo niečo ma vyrušuje z tej koncentrácie, že ja chcem svojou rýchlosťou, svojím spôsobom si to korigovať, ako chcem tú informáciu prijať. Potom sa udeje to, že to začnem cez to okolie vnímať. Možno prvých pár mesiacov bolo takých, že som študovala svoju mapu, lebo som tým bola fascinovaná, ale mňa to potom ako relatívne veľmi rýchlo opustilo a že už som prestala riešiť, akú tam mám dráhu, akú tam mám linku. Samozrejme, nejak to vo mne je, ale nebolo to už takéto naozaj fokusované, čo mne ani vôbec nepatrí. Sústredené strategické riešenie mojej mapy. Že aj doteraz to tak mám. Veľmi sa učím cez to okolie a aj ten experiment vlastne prichádza viac menej cez tých ľudí. A to je to, čo je pre mňa veľmi obohacujúce v tom celom procese, že som zistila, že aj to vzdelávanie môže mať úplne iný rozmer v tomto systéme a v tom, ako ja fungujem. Takže pre mňa to bolo také wow. Na druhej strane, že som prvýkrát v živote naozaj pocítila ten proces toho, že to jednotkou, lebo tam vnímam tú veľkú podmienenosť, keď sme sa o tom bavili aj s tým, že ja mám vlastne tie premenné doprava, bo trochu mi to vlastne korešponduje aj s tým vzdelávaním, tak nejde mi to opomenúť. Že ako ja som v tom systéme vyrastala, že tu sa fokusuješ, toto sa potrebuješ učiť. Pre mňa to bol možno aj taký jemný šok, keď som zistila, lebo ja som vždycky vedela, že akože mňa fascinujú tie informácie, ale ako keby žiadny systém alebo nikde to nebolo také, že by som to naozaj s tým nadšením, s tou láskou, s tým záujmom študovala. Že vždycky to bolo také, tuto to máš, toto sa nauč, tu podaj tento výkon, hodná holka, otvorené ego, tu sa dokazuj, že si dosť. S human designom prišlo to, že to bola moja vlastné nadšenie, takýto 58 brána, radosť zo života a taký ten vlastne adrenalín a tlak ísť skúšať tie nové veci a zisťovať tie nové veci. Že naozaj fakt až ide mi tam doslova taká tá láska a tá radosť z toho štúdia, ktorá sa ešte premietla do toho, keď to vidím na tých ľuďoch, ja ako projektor a si to viem odsledovať ten systém, tak vznikla naozaj tá moja fascinácia, ktorá možno ju je aj počuť v tomto podcaste alebo v tom, ako to robíme. To bolo pre mňa také, že to môže ísť ľahko. A to je to slovo, ktoré mám za tým,
že tá podmienenosť tej minulosti aj s tou mojou jednotkou bola, no jasne, ty si väčší študent, ale veď furt si to musíš odrieť, furt si to musíš odsediť na tom zadku, odštudovať. Proste ako keby stále som tam mala za tým tá drina, nejaká vytrvalosť, čo mne v 15 až tak úplne nepatrí. Taká tá ťažoba toho, že akože viem, že to zvládnem, ale je to ťažké. Teraz pre mňa human design v tom celom kontexte, ktorý ani sa mi nepodarilo teraz úplne uchopiť do slov vo všetkých vrstvách, ako to ja v sebe akože mám, ale snažím sa to trochu vám sprostredkovať, tak to bolo také, že dá sa to úplne inak, dá sa to do hĺbky, dá sa to s radosťou, dá sa to s ľahkosťou a že preto ma to tak fascinuje a stále podľa mňa ešte preto pre mňa je human design proste láska a nemyslím si, že sa to niekedy zmení. Ok, zase neplánujme z tej hlavy. Ani po tých rokoch vždy je tam samozrejme v nejakých prestávkach, vždy je tam to nadšenie a tá chuť ísť študovať a skúmať to, že sa mi ešte nestalo, že už relatívne pár rokov ho mám vo svojom živote, čo vždycky predtým bolo, že jasné, nadchla som sa na mesiac psychológia, ponorila som sa do toho, opustilo ma to veľmi rýchlo. Že u human designu to je také, že ešte nejaká ďalšia vrstva, ktorú môžem objaviť, že stále ma to baví. To vnímam ako obrovský rozdiel a možno aj v rámci tých podmieneností, keď sa bavíme o profile, o tom študovaní, aj o tom, že som proste projektor, takže sme aj pri type, že ako inak to môže vyzerať a ako inak to štúdium pre mňa osobne môže chutiť. Keď ešte tam sú aj tí ľudia, ktorých môžem študovať. Ale aby to neznelo tak, že to sú nejaké akože predmety, že pre mňa je to akože fascinujúce a s veľkým rešpektom potom takto hovorím. Jani, a čo tvoj proces? Ako si prechádzala human design, keď sa pozrieme na to príjmanie informácií alebo možno vôbec ako ten systém k tebe prichádzal? U mě je to tak, že já mám ty šipky 2 doprava, 2 doleva, pěkně křížem, takže mám tam určitý fokus v sobě a nějakou strategii, ale zároveň i tu relaxovanost a tu potřebu té receptivity. I tím, že jsem manifestující generátor, tak pro mě sedět na přednáškách a poslouchat něco stejné je nightmare. Já potřebuji toho dělat spoustu jiných věcí. Tím, že jsem si dovolila potom odejít z toho klasického studia, které bylo nějak navržené a pustila se do toho velkého světa human designu, kde v dnešní době může člověk si najít kdejaký materiály, přednášky. A já jsem naopak ten poslechový typ, mě to baví právě poslouchat a i často skrz ty slova, které jsou přenesené někým, tak já cítím, že skrz to přijde nějaké uvědomění a to bylo to, co mě velmi fascinovalo a já jsem měla prostě v sobě sadu otázek, na který jsem hledala odpovědi. Samozřejmě ne všechny jsou zodpovězený a stále to trvá. I to dovolení si přesně studovat to chvíli tady, studovat centra, pak se dostat k něčemu úplně jinému, pak se dostat k proměnným, i když to není vůbec na pořadu dne. Prostě mě to zajímalo a následovat tady to vedení toho těla je prostě nádhera, protože v tu chvíli je zase generátorka energie v tom těle tolik, že nepotřebuji spát. Ja len teraz úplne mi tam šla predstava toho manifestujúceho generátora, ako si to krásne popísala, že on nejde po bodoch a lineárne, ale že si preskakuje v rámci toho podnetu a kam ho to telo vedie. Takže taký akože manifest toho, ako manifestujúci generátor v tej praxi môže fungovať. Že naozaj, že každý sme jedinečný a každý to máme inak. Tak je fajn potom sa vedieť k tomu vrátiť a zistiť, že to môže ísť aj inak a že môže to ísť ľahko. Rozhodně ta radost v tom, jak objevování pořádek je a já jsem vždycky měla nějakou potřebu studovat tělo nebo nějakým způsobem vědět ty informace. Moje přání bylo jít studovat farmacii, což je léčení těla nějakým způsobem. Naštěstí mi tam nevzali, protože bych to asi neusedila, prostě bych to nedala. Zpětně jsem se dostala k bylinkám, k Bachovým esencím a ta chemie v tom nějakým způsobem zůstala v tomto léčení a teď i díky moudrosti těla, je to zkoumání těla jako takového a je to prostě neskutečný. Myslím si, že těch nácti, když jsem se rozhodovala o vysoké škole, tak jsem jednak nevěděla, kdo jsem sama, co chci. Nějak jsem to tušila. Tam to rozhodnutí bylo farmacie, což dnešní optikou vůbec nedávalo smysl. Tam těch podmíněností v tu chvíli bylo hodně. Tak jako utekla myšlenka do té minulosti. Tam já jsem hodně vnímala i to, že to prostředí, ve kterém jsem se pohybovala, nebylo pro mě to podporující právě. Teď je to svoboda a zároveň radost s tím pracovat. Na to, že sme chceli taký kratší letný fresh diel, tak sme sa zase trošku rozhovorili, ale verím, že vám to nebude prekážať. A možno to už tak pomaličky uzavrieme. Jani, tak máš za dnes nejaké také posolstvo? Dnešní poselství je o tom zkoušení, o tom experimentu a o tom vědět, že je tady vždycky ta cesta, když chceme. Když máme tu potřebu, tak se vždycky objeví kudy. Zároveň human design je tady k dispozici
Ale nemusí to být jediná cesta. To bychom tady rádi jako určitě obě zanechali, že naše fascinace pokračuje a nikdy neopadne, ale že to nemusí být jediný směr, který nás pohltí, ale že se to může propojovat a spojovat s dalšími vašimi informacemi a zkušenostmi a tak dále a tak dále. A ty, Veru? Ja na to možno len tak trošku naviažem. Jednak je to proces, chce to čas, ale zároveň možno nemať na seba také veľké nároky, očakávania zase v zmysle toho výkonu, že teraz to potrebujem robiť na 200% a musím zmeniť svoj život od A do Z, ale práve možno cez tú takú jemnú malú zmenu, že nepotrebujem meniť prácu a hneď sa rozvádzať a ísť do iného vzťahu, lebo častokrát, keď máme pred sebou takú veľkú vec, ktorá je aj jednak abstraktná, lebo nevieme úplne do čoho ideme, čo nám tá zmena prinesie, tak sa vlastne toho môžeme veľmi zľaknúť a že nás to vo finále paralizuje. Takže nebojte sa možno urobiť aj tie malé kroky, ktoré sa nám v ten daný moment zdajú také bezvýznamné a možno nedôležité. Už len to, že si začneme všímať, trebárs ako ja u mňa, že bola som pozvaná vôbec do tej interakcie sa ozvať k tomu človeku, tak to už vie urobiť veľkú zmenu. Že aj tie maličká všímavosť k tým veciam môže z toho dlhodobého hľadiska priniesť tú zmenu, aby sme si nedávali hneď také tie ambície, že to musíme zmeniť o 180 stupňov a okamžite. Tvárať si ten priestor, aby sme naozaj tak ochutnávali, experimentovali a skúšali, že čo je to naše, lebo zase je len na nás, či to bude nejaký boľavý, smutný, traumatický, dlhodobý proces, či to pojmeme zase z toho konca, že to môže ísť tou ľahkosťou, radosťou, ktorú určite každý v sebe máme, len častokrát na to zabudáme pod vplyvom toho všetkého, čo sa na nás z okolia valí. Možno keď to vyextrahujem, tak tá myšlienka naozaj cez tú všímavosť k sebe si dopriavať tie maličké zmeny, ktoré z toho dlhodobého hľadiska možno prinesú oveľa viac, než taká jedna šoková veľká vec, ktorú si tam dáme za cieľ ako nejaký výkon. Takže to je možno to, čo by som chcela ja za dnešok odkázať. My moc děkujeme za poslech, přejeme krásný zbytek léta, těšíme se na slyšenou anebo na viděnou na našem studijním kruhu anebo v našem členském klubu. Slyšíme se u další epizody. Vidíme sa na našom zdieľacom večeri, ktorý sa koná každý prvý štvrtok v mesiaci. A nebo na našich ochutnávkových večerech, které jsou věnované konkrétním tématům. Detaily nájdete na našom webe brána do sveta humandesignu.com.